Popoludne vám spríjemňuje Trnavské rádio, a kým viacerých dnes počasie vyhnalo von, niektorých zavialo práve k nám do štúdia, aj keď vonku trávia dostatok času. No nebudem už viac tajiť, v štúdiu nám už sedí tréner Spartaka Trnava Michal Gašparík. Ahoj. Ahoj, dobrý deň. No Michal, rozhodne fanúšikovia Spartaka vedia o tom, ako sa Spartak pod tvojím vedením vyprofiloval. Len zhrniem teda: 2-krát slovenský pohár, 3-krát ste skončili tretí v najvyššej súťaži a v lani na jeseň si ich priviedol do skupiny Európskej konferenčnej ligy. Michal, aj tak dokážeš cítiť voči sebe nejakú vďačnosť, alebo si hrdý na seba, lebo niekto akože sa tak ťažko vie oceniť, takže či ty niečo máš také v sebe? Fúha, úplne som takto nad tým nerozmýšľal. Niekedy si poviem po nejakých takých ťažkých zápasoch, že som aj na seba hrdý, aj na ten realizačný tým, že sme to dobre nachystali, že sa nám niečo podarilo, ale skôr to beriem také, že je to viac menej také tímové. Není to len o nás, je to hlavne, si myslím, veľa razy o tých hráčoch, ktorí sú na ihrisku, že oni spravia potom tie úspechy a ten tréner je takou iba tou tvárou možno toho tímu, ale zase nie som tam sám a je nás tam dostatok, ktorí mi pomáhajú, takže je to také viac menej o tímovosti. Taká čerešnička na torte. Tak, presne. No a keď si dokázal všetko toto so svojimi zverencami, a vieš mi možno aj tak povedať, že v čom je pre teba to trénerstvo najlepšie, lebo vieš, aj nakričíš na tých hráčov, ale už si aj povedal, že si tou hlavou a tak to tmelíš tam všetko. Tak hlavne robím to, čo milujem, takže to je to najkrajšie na tom, že robíte to, čo vás baví, ešte vás to aj živí a proste som doma, som Trnavčan, takže to je také špecifické, že možno inde to bude len práca a tuto máte k tomu taký vzťah a proste som tvárou toho klubu, lebo som hlavný tréner, ale hovorím, není to vôbec ani vyslovene o tom jednom človeku alebo o tom trénerovi, je to o týme a či sú to realizační tým alebo tí hráči, oni robia tú skladačku celú a pokiaľ je klub úspešný, tak v podstate potom ja z toho ako tréner aj ťažím. Spartakovcov si dotiahol k lepším výkonom a samozrejme za to ti patrične aj patrí ocenenie. Ty si teraz počas gala večera futbalista roka získal 3. miesto v kategórii tréner roka, tak ešte dodatočne gratulujeme, ale k úspechu. A pre trénera to rozhodne niečo znamená, tak aké si mal pocity, keď si akože bral toto ocenenie? Určite vás to poteší, tak vnútorne to poteší, ale zase úplne som na tieto ocenenia, pretože je to, vo futbale sa strašne rýchlo všetko mení, takže čo si najviac vážim asi na tom je, že to bolo 3-krát, že som sa dostal na to umiestnenie a to je také fajn, že ako tréner ste dlhodobejšie na tom najvyššom leveli. Tá fluktuácia tých trénerov je a hlavne na Slovensku veľká, takže udržať sa na jednom fleku býva často ťažké, takže z tohto pohľadu si to najviac cením, ale hovorím, že nejak, že by som sa moc z toho vytešoval, to zase nemôžem povedať, lebo nejsom na takéto ankety. Tak skromnejšie, áno, k tomu pristupuješ. Tak všeobecne by som to mohol asi áno takto povedať, ale stále to beriem tak, že nie je to len o mne, ale je to o práci tých všetkých ľudí. Ja len uvediem, teda na prvom mieste skončil v tejto ankete Vladimír Vajs a na druhom Francesco Calzona a možno vnímaš ty ako za seba, že niečo by si im daroval zo seba? Možno, že aj keď si skončil teda akože tretí, čo je neskutočný úspech, tak že či niečo zo svojej vlastnosti by si podaroval aj im? Fúha, no každý je úplne iný ten tréner. Fakt, že aj trénera Vajsa so mnou porovnávať asi úplne odlišné dva svety, ale ja by som si určite niečo od neho zobral. Možno on by niečo ocenil to, čo mám zase ja, ale zase je to taká vizitka toho, že keď ste úspešní ako klub, tak potom aj ten tréner je úspešný, ako tréner Vajs so Slovanom, ktorý vyhral ligu, bol v Európe. Zase Calzona spravil veľký progres v tej reprezentácii, ktorá sa dostala aj na majstrovstva a on je tvárou toho celého, takže ja som tiež, pokiaľ bola Trnava úspešná, boli sme aj v Európe, vyhrali sme teda ten pohár, tak v podstate aj ja som úspešný, ale hovorím, každý ten tréner je úplne si myslím, že iný. No, Michal, my sa ešte dáme teraz hudobnú prestávku, preberieme rýchlu možno taktiku, čo ďalej, lebo čaká vás o pár dní zápas so Šošotmi, dobre hovorím, teda MŠK Žilina dorazí k Spartakovcom, takže aj o tom o chvíľočku. Kým sa viacerí chystajú na Veľkú noc, trávnik Spartaka Trnava sa chystá na veľkonočný zápas. Do Trnavy dorazí MŠK Žilina. O tom, ako sa Spartakovci pripravujú, nám už teraz povie tréner Michal Gašparík. Michal, ahoj, ešte raz, vítaj. Ahoj. No, Michal, ako tréner si známy tým, že máš štýl prípravy, jednoducho potrebuješ poriadne spoznať súpera. So Žilinou nehráte samozrejme prvýkrát, tak aké sú vaše silné stránky a možno aké sú ich silné stránky podľa teba?
Tak hlavne sa stretnú také dve kvalitné mužstva, pretože je to boj o to druhé miesto teraz momentálne, čo musím povedať, že dlho v Trnave nebolo, že Trnava bola druhá, vždy nám to vychádzalo okolo toho 3. miesta a tam sme bojovali a tam sme aj skončili. Tá Žilina zase bola celú dobu na tom druhom mieste, my sme sa pomalšie rozbiehali, ale teraz sme ich konečne o ten jeden bod predbehli a teraz máme taký vzájomný kľúčový zápas, že pokiaľ by sme ho zvládli, tak sa môžeme udomácniť na tom druhom mieste po dlhšom období, alebo by som povedal po dlhých rokoch, čo momentálne ja som tu už 3 roky, tak sme neboli takto vysoko. No a ich silná stránka určite sú, že sú to mladí a šikovní chalani, tí najšikovnejší zo Slovenska, pozbieraní, ktorých si potom oni vychovali v akadémii a my zase máme trošku inú filozofiu, máme takých skúsených hráčov, máme mix aj domácich, aj odchovancov, aj Slovákov, aj cudzincov a teda uvidí sa, ktorá cesta bude momentálne tá úspešnejšia aj v lige, aj v tomto zápase. Keďže nás čaká Veľká noc, ako som už aj spomínala, tak mňa zaujíma, že či si dajú aj hráči Spartaka takú veľkonočnú pauzu, alebo že majú niečo zakázané počas toho, ešte vieš, že pred tým zápasom. Určite majú veľa toho zakázaného, takže sú to profíci, takže oni majú aj svoju stravu, nejaké tie návyky svoje, samozrejme nemôžu byť dlhšie hore a tieto veci, tak aby sa čo najlepšie pripravili na ten zápas. Veľkú noc si moc až tak neužijeme, ani hráči, ani my, pretože zápas je v nedeľu, v pondelok zase my trénujeme, lebo už o 3 dní nás čaká ďalší potom dôležitý zápas, takže skôr to bude také, že polku toho dňa vždy strávime na tom štadióne a hráči musia byť 100% nachystaní na tie zápasy. Čiže žiadna veľkonočná šunka, áno? Šunku si zrovna môžu dať, proteíny nie sú zlé, ale musí byť chudá. Dobre, tak hlavne čo je, že naozaj v Nike lige ste pred Žilinou len o 1 priečku, teda hore v tabuľke. Keď vyhráte, pripíšete si 3 body v tabuľke, cítiš aj taký väčší tlak, lebo je tam rozdiel iba toho 1 bodu? No, odkedy som v Trnave, tak cítim tlak non-stop, takže není ani väčší, ani menší, je stále veľký, by som to tak povedal. V Trnave veľa ľuďom na tom záleží, veľa je tu takých trénerov všade na okolí, takže v tomto je to v Trnave také špecifické, že tí ľudia milujú ten Spartak a vytvárajú potom aj tlak na vás, takže na toto už sme nejak zvyknutí, ale jasné, keď hráte o druhé miesto, ešte možno o trošku je znásobený, ale verím, že pre mňa aj pre hráčov je to plus minus také podobné. Čiže tlakomer je tvoj najlepší kamoš. Zatiaľ je to v norme. No, keďže v nedeľu to bude naozaj také veľkonočné, tak možno nezvažujete aj potom hráčom alebo fanúšikom pripraviť nejakého veľkonočného zajačika? Ja si myslím, že tam rôzne sú sprievodné programy na tom štadióne aj pred zápasom, aj počas zápasu, cez polčas aj po zápase, takže myslím si, že tí, ktorí prídu, tak verím, že ani futbalovo neubanujú a že teda bude aj sprievodný program, ktorý ich trošku zabaví. Čiže bude aj futbal, bude aj samozrejme sprievodný program už v nedeľu o 17:30 na štadióne Antona Malatinského v Trnave. Michal, budeme držať palce, nech to vyjde na zápase tak, ako si prajete, nech aj fanúšikovia spravia dobrú atmosféru. Ďakujeme, že si prišiel k nám. Ďakujem aj ja za pozvanie.